Takže dnes tu máme ďalšie video z Minecraftu. Tak a môžeme si urobiť to brnenie, lebo som ešte rozbol. Nakoniec, no toto som si nemusel robiť, iba topánky. Teraz potrebujem. Toto kľudne môžeme vyhodiť. Nepotrebujeme. Tak dáme to sem. A urobíme si teraz železný meč. Ja som si nikdy nerobil tento diamantový meč, pretože nechcem míňať diamantmi. A enchant table. No a teraz vlastne, keď sa mi vyučí toto zlato, tak pozrite, že mám stack zlata teraz vlastne. Takže budem mať presne stack. Mám 2 zlaté jablká. Ja viem, správny Minecrafťak tak inventár nemá, že 4 políčka iba voľne. Ale správny Minecrafťak má vždy prázdny inventár, ale dobre. Takže skúsime sa dostať. Máme síce kompas, kde nám ukazuje, že kam je domov, že kde pôjdeme domov, a môžeme sa presťahovať, ako môžeme kľudne blúdiť, tak kde proste, aby sme získali viac diamantov a môžeme zabiť enderdraka a tak. No, dobre, to sú zombici, hej. Dobre, ešte jedného zabijem. Poď. 1v1. Jedna v jedna, vole. Tieto veci, ktoré z neho padli, vôbec nepotrebujem. Lebo ja už mám oveľa lepšie. Oveľa lepšie vecičky mám. Ako mal zombík. Ja sa to už normálne starám, akože. Tak toto sa nám ešte vypečia. Tak môžeme sa porozprávať, ako napríklad, že ako sa máte, lebo som teraz akože tak asi vyše 3/4 roka nenatáčal, pretože mi trošku blbol ten Minecraft, ani som nemal čas, takže po skoro roku sa tu vraciam ku vám a mám, že ste radi, že som sa vrátil ku vám a že zase natáčam nové video, aj keď veľmi sa mi akoby nechcelo, ale ma napadlo, že by to mohlo byť dobré. Ináč nemáme ani veľa jedla, máme už iba pár mrkiev, akože to je pre mňa dosť málo, lebo som na začiatku mal 2 staky, takže budeme si môcť urobiť knihu. Ja mám emeraldy. Som mohol niečo vymeniť, dobre. No, to je jedno. Ale nemôžeme si urobiť papier. To je v ríči. Poďme si naťažiť ešte obsidián.
vlastne musíme 4. Pretože som všetky použil na to zase. Aj bože. No posledný, tento obsidián. Tam môj brat kričí, neviem prečo. Veľa slimeov tu bolo. Takže berem toto. Bereme aj toto. Akurát som si zaplnil celý inventár. Dobre, tak ideme hore, už na povrch. Čo by sme vyhodili tak, ako toto možno. Pretože naťažím si tu kameň, aby sme sa mohli vystavať. Čo je tu? Aeroník. To je na nič. Tu je lapis. Lapišák, ktorý píša. Takže, ja viem, to je nevhodné, multi dolár dostane. Čakaj, ja sa to poobzerám. Tu som ešte nebol. Možno, že to budú diamondy. Je to možné ako. Fakt to není vylúčené ako. Lebo ako ďalší lapišák. Nerozumiem, prečo stále iba lapišáky tu vidím. Iba lapišáky. Diamanty proste nie. Žiadne diamanty, absolútne. Tu je táto láva. Tak to bolo tesné, ja si to dám tichšie, lebo mi to revie. Dosť. No prepáčte, že nehovorím, ale nejak som sa zahral, lebo
Dobre, sme tu naspäť. Dostal som sa tu nejak. Ani neviem ako. Dostal. To je hlavčak. Mi z nich nepadá meso. Bo to bolo strašne otravné ako. Dobre. Mne sa normálne stále chce byť v tých kejvkách kvôli diamantom a takým veciam ako najzácnejšie pre mňa sú diamanty a zlato. A lapíšák. Lapíšák. Teraz mi z neho podľa mňa padne meso, ja som to cítil. Tu som bol a som si nevšimol zlato. Dobre, no tak ja som vám keď už budem doma, pretože tu žiadne diamanty nevidím. Teda zatiaľ. Tak čau.